CIO. Počas tejto nepríjemnej krízy si mnohí z nás hľadajú spôsoby, ako vyplniť svoj čas zmysluplne. Ondrej Kandráč naspieval dueto so svojou manželkou Erikou a navyše sa vydal na cestu s inou kapelou. Ondreja Kandráča bez pochyb spoznávate, ale zrejme túto kapelu nie. A preto je na mieste otázka. Nastala v jeho hudobnom živote zásadná zmena? Tak chvíľu som váhal, pretože som nevedel, aký žáner ide. Hej, ste stále čorní vody, si ju na koniach, kozak malovej, pláče bolo dáničina, ide kozak z Ukrajina, hej! Hrajú celé spektrum rôznych hudobných žánrov, naozaj... Prekvapujú ma každým dňom, keď som spolu s ním. Od nás ja zlomitý, od nás ja zlomitý, a ja sa to pýtý. Neobávajte sa, Ondrej sa na svojich tradičných spoluhráčov nevykašľal, len vypomohol ľuďom, ktorých osud v živote ťažko skúšal. Zabojovali a založili kapelu, s ktorou chcú nielen ľuďom v núdzi prinášať potešenie. Prišiel som si do svojho závislosti u gamblera, hazardného hráča. Dnes už 10 rokov, 11 som čistý. Obrovská nádej a pozitivizmus a entuziasmus z nich vyžaruje. Rozveselovať a dávať nádej, že všetko zlé dokáže nás pominúť. Ondrej na nich obdivuje, že po zásadných životných zlyhaniach sa dokázali dostať na správnu koľaj a s jeho podporou dokonca vydali prvý album. Svetlo sveta uzrelo toto CDčko s názvom Kalich. Mali sme aj niekoľko spoločných vystúpení. Nech vidia, že nie sú sami v tom ich boji, ale vždy sa nájde niekto, kto ich trošku prichýli, možno trošku spropaguje a možno dodá nejakú spruhu v tom, aby to robili aj naďalej. Hej, hej, sokoli, z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvon, zvon, zvon nad krajinou. Vy si ani neuvedomujete jednu vec. Vy ste pre mnohých ľudí veľkou nádejou a veľkou spruhou. A každý jeden váš naozaj životný príbeh je svojský aj zvláštny, ale na druhej strane nevzdali ste to, bojujete a toto je dôsledok vašej námahy, je práce a robíte radosť ľuďom. Tak to robte aj naďalej.